balet je jeden z večerných programov, kde deti ukážu svoju kreativitu. Predlečú sa za rôzne strašidelné postavy a vytancujú sa na našom plese strašidiel. Nakoniec naša porota vyberie kráľa a kráľovnú plesu. Twilight, alebo ples príšer, nám priviedol do ulic Chachalandu strach i hrôzu. Temným večerom nás prevádzali samotný pán Zla so svojou partnerkou. Pod hrozivou nočnou oblohou sa s tmy začali vynárať príšery, ktoré mali veľkú chuť baviť sa a tancovať. Pomedzi ne sa počas celého večera prechádzali 4 nemrtvé porodkyne, ktoré hodnotili hrozostrašnosť a tanečné kreácie okolitých tvorov. Ahoj, ako sa ti tu páči? Veľmi, strašne to super, zabávam. Úplne skvelé, dobrá atmosféra, sme vonku, takže je super. Pre hladné obľudy bol pripravený aj stánok s občerstvením, v ktorom sa podával žabí sliz a exkluzívny netopiery trus. Vrcholom večera bolo vyhodnotenie a okrem kráľa a kráľovnej plesu sme spoznali aj najstrašidelnejšiu či najlepšie tancujúcu kreatúru. Naše strašidlá nám už pomaly dotancovávajú a pripravujú sa na spolu. Dúfajme, že nás dnes večer už žiadne strašidlá nenavštívia. Pre Chacha TV Andrej Dáni.